Čaute ľudia, musel som natáčať druhé video, lebo jedno sa mi nenatočilo, lebo neviem prečo, ale proste sa mi nenatočilo. To sú prvé jednotky, čo som natočil na kanál. Budem rád, jak ma podporíte nejakým tým lajkom alebo odberom a fakt vám za to poďakujem. Veľmi moc vám za to poďakujem, ale prepáčte, sa stále opakujem dookola, ale neviem, som taký, že ty kokšo, ma strašne malo, dobre, dal som ho. Ľudia, vy ste mi držali palce normálne. Vy ste vedeli, že to dám. A ináč, kto by chcel si niekedy so mnou zahrať, no tak kľudne. Hrávam s ľuďmi, lebo ja som len taký ten typ, že akože nebudem odpovedať alebo tak, ale ja práve, že vždycky odpoviem každému, komu sa dá. Takže, kto by chcel si zahrať so mnou, tak mi píšte niky, ja len dúfam, že nebudem mať vypnuté komenty, lebo neviem, jak sa zapínajú komenty alebo vypínajú, lebo na minulých videách, či nie na minulých, ale proste na nejakom videu mi to vyplo normálne komenty a nevedel som ani prečo. Ja som chcel urobiť takú taktiku, ale nie. Čo urobil proste ten typek? On je úplne sprostý, alebo čo? Mi tam dal proste striežku. To je zase taký ďalší typek proste, ktorý je toxic. Zabije ma jedenkrát a zabil ma ty kokšo 3-krát iba preto, že proste to, že akéby som avkoval, lebo som zapínal fonko. Nie že fonko, ale proste YouTube. Tak kto by mi chcel akože poradiť s nejakým natáčacím programom, to nemusím dať 10 minút natáčať a potom ma to vypne. A vedel by aj nejaký taký lepší, no to mi kľudne povedzte, budem za všetko rád. A za to, že by ste mi povedali nejaké tip, no tak by som vám aj follow dal. Takže ďakujem, že proste ma hen tak podporíte. Veľmi vďačný som môjmu duo, lebo on ma... No proste, nie že... Akože hľadal by som duo, mám, ale proste ono strašne málo so mnou hráva, že keby on proste nechcel so mnou ani hrať. Poďte ľudia, dáme ho spolu. Dáme ho, budem spamovať, Ha, proste typek to líbnul. Ukážem vám moje free buildy, ale to asi natočím samotné videjko v kreatíve. Ako budem proste free buildiť, ale to už tam asi nebudem tam potom asi nič rozprávať, hej, lebo sa budem musieť sústrediť a teraz som taký, že... Tak ďakujem ľudí, že ste pozerali moje video až do konca. Budem rád za každý odber, like, poradenie a ďakujem moc. Čaute.